6 železo? Okolo greenu dobrá, zahrám aj vyššiu, aj nižšiu a nejaké metre to bude mať, aj stíčka. Ja hrám celý bek, ty hráš jednu palicu. Chlapci, toto sa nedá prehrať. A milé dievčatá, toto by ste s Braňom vyhrali aj vy, lebo ide s jednou palicou. To musí ísť. Braňo, skôr ale ako začneš, že ja milujem tie technológie, takže teraz spravím jednu veľmi jednoduchú vec. Ja si na teba zoberiem tohto môjho Garminového pomocníka, lebo ja chcem vidieť, čo ty vyvedieš s tou šestkou. Normálne ma to zaujíma. Bude to také silnejšie dročko. A teraz je vieš čo pekné? Že ty to povieš, že bude to také silnejšie dročko. Lenže Garmin povie, či to je pravda. Tak, ja si tu naštartujem Garmin Golf. Practice. Start training. Perfektné. Braňo, je to tvoje. Poď. Paráda. 182 metrov. Krásne zakrútené. Ty máš so šestkou club speed 96 mil za hodinu. Toľko ja hrám driverom. Tu average. Average. No, a lopta je v ťahu. Ideme ešte raz. Krásna rana. Tá je dokonalá, Branko. 236 metrov. Musím byť ďalej, jak ty. Club Dobre. speed 103. Napriek tomu si tú šestku železo zahral 210 metrov. A ja som driverom, akože zahral som, že krásny drive na moje pomery. Bol dobrý. Ale začínam sa trošku bať. Ideálny cieľ pre mňa momentálne je prepaliť ten Westbanker. Ten je 170 carry. Mám to jemne z kopca, takže tá rana bude trošku nižšia. A tým pádom dlhšia, ne? Tým pádom hej dlhšia, ale vieš, stále tam je piesok, no. Počkaj, tak tá je rapidne za pieskom, ne? Je za pieskom. Tesne za pieskom. Ale dobre. Ale je tam? Dobre. Som tam, kde som chcel byť. No čo, Jurko, koľko sme to odpalili? No, 233. Dobre. No a ja už túto jamku s tebou hrávam dlhé týždne. Ja už viem, že ten hybrid proste ide za ten waste, takže musí ísť aj dnes. Ale tá mi zakrútila k tým bankrom. Nechod tam. Mali by A sme je žiť. tam. Či je v piesku? Podľa mňa je v piesku. Aj. Bunker shot som ešte nehral, ale Braňo má len jednu palicu. Musím to dať aj s bankrom. Do pohody. Bolo to 170 metrov za ten waste, takže dostal som sa tam, ako sa povie, s odrenými ušami. Nesťažujem si. Ja som potreboval, aby si bol vo vejste. Rozumiem. Vo vajíčku, zapichnutý. To by bolo veľmi nepríjemné s tou šeskou železou, no. Tak máš to Ešte ešte 316 metrov na green, hej? 300, no, to som chcel aj povedať, že sme ešte dosť ďaleko. To stačí. To je veľmi pekné. Nízky punch kontrolovaný. On ma zrazí? Nezrazí ma, obíde ma, hej. Jurko, čo bereš, akú palicu? Braňo, ja potrebujem ešte metre, čiže som si zobral to, s čím hráš ty. Šestka je dobrý výber, ale otvor si trošku palicu a nasmeruj sa na tú ľavú časť toho bunkru, pretože je to trošku ďalej, hej, a tá šestka bude štartovať ešte trošku nízko, hej, takže otvor si palicu a hráš ten fejdíček, ten tvoj. Môj obľúbený fejdíček. To je tvoja rana. Môj obľúbený fejdíček. On už má normálne zaškatulkované. Ideme na čistý kontakt. Trošku viacej sa zahrabem. Mne to vždy v piesku pomáha, keď sa zahrabem. A sme tam, kde sme nechceli byť. Chceš naozaj tú šestku? Podľa mňa to musím tou šestkou vybrať. Dobre, ale otvor si tú palicu, fakt. Tak mi podaj 9, prosím ťa. Páči sa. Ďakujem. Prečo ja ho neposlúcham? Dúfam, že niečo zadre teraz, lebo inak je tento challenge už vybavený, ale... Tak, 9, poď. Vybral si tú ťažšiu možnosť, no. No. Chod si odpočinúť, ja to zahrabem. 3 rany v bunkri. Druhou do banku, 3., 4., 5. Som vonku. To je 6 pár. Prestávam mať šancu. 248 do greenu. Ideálne všetko, čo máme. All in. Ale ja tu nemám ako hrať all in. Ja 248 nezahrám väčšinou ani s driverom pravda, stýčka. no. Jamka je navrtaná vpravo, takže ľahší čip budeš mať z pravej strany tady v tomto prípade. Takže smer za piesok. Môžem ti zmerať, koľko je piesok? Piesok je carry 190. Carry 190. Ale teraz mi povedz, ja mám takúto myšlienku teraz, že máme trošku aj takú golf intelligence. No. A ja viem, že pre mňa najistejšia rana do greenu je takých, že 90 až 100 metrov. Okay. S tou som komfortný. Takže keď mám teraz 248, tak ja by som asi hral takú, že 150 šestkou.
aby som si potom nechal tú 100-metrovú ranu do greenu. Čo si myslíš? 150-160 ráno. 150-160, takže to je presne na tú šestku. Super. Jemný fejdík ako vždy u mňa a podľa mňa tam mám, že dobrú, akurát 100-večku do greena. Podľa mňa je tá šestka veľa teraz, nie? Ešte 156, tak budem hrať takú normálnu švihnutú 80% švih. 80% švih. Ty vole, ona ide po nej, priamo. Ale bude dlhá, pozeraj. Branislav! Je výborná. Branislav! Kurňa! Asi máme po challenge. Tento challenge už asi nemám žiadnu šancu vyhrať. Braňo je 4. na greene a ja som 6. tu na fairway. No, priatelia, toto už idem len s odsťou dohrať. Ešte by sme mohli do toho zarátať môj handicap, ale asi ani to by mi Môžem ti ranu stiahnuť bez problémov. Ani to ma nezachráni. No dobre, ale poďme to teda s odsťou dohrať. Ukáž sa. Poď no, ale je na greene. Dobre. Dobre. Ideme na green. No, Braňo, toto už je, keď vidím, kde máš ty loptu, tak toto už je Formalita. len formalita. Ja to proste zahrám. Ale línia je celkom dobrá. Dobrý To pad. je dobrý pad. Dobrý pad. S odsťou to Akože- dohrám. Priatelia, nie je to dvojciferné skóre. A to je dôležité. A Braňo do berdy, iba šestkou. Ale ty kokso, jak si dokázal dať takéto tempo. Približovať si. Akože... Pane, Remiska. klobúk dole pred tebou. Ale tak to má byť. Profík má vyhrávať a amatér sa má učiť. Ale na budúce si na Braňa nachystám ešte brutálnejšiu vec. Poznáte formát Texas, v ktorom sa vyberá vždy tá lepšia rana. Ale ja som si ho pripravil taký, že ja budem vyberať, ktorú ranu hrá Braňo, ale budem aj vyberať, ktorú ranu hrám ja. See ya.